Ty kokos. Zamutal som sa, jak debil. Týždeň, týždňu, prdol do ksichtu. A tak tu máme ďalšie tanečné newsky. Poďme sa pozrieť na to, čo sa deje v tanečnom svete. Už tento víkend sa s niektorými z vás uvidím na Choreo Connection v Prahe. Čo tým chcem povedať je to, že naše podujatia sa pomaličky rozbiehajú, ale na vás je veľmi dôležitá úloha, a síce tá, podporovať tanečné aktivity, ktoré sa teraz budú diať, pretože tanečný svet potrebuje každého jedného vojaka tam v poli. Takže nezabudnite, ak uvidíte niečo tanečné, čo vás baví, láka, chcete to podporiť, podporte to, kúpte si tam vstup, alebo to proste prezdieľajte. Viki, Mr. Chris, patrí k jedinečným zjavom v Československu, okrem toho, že je skvelý tanečník, je aj skvelý výtvarný umelec a celé to je počiarknuté práve faktom, že zajtra, 8.6. o 20.55 bude na ČT2 odvysielaný dokument s názvom Who is Mr. Chris? A vy tak máte možnosť nahliadnúť do studnice tajomstiev tohto šikovného chlapčiska, tak si nezabudnite naladiť televízor, jo? Nechci byť v křeči. Nechci věci lámat přes koleno, nebo je dělat si nějakou tenzí. Filmový portrét Kristiána Menci. Nechávám věci prostě plynout. 2.10. prebehne jeden z najväčších hiphopových battlov v Európe, má názov The Vibe a odohrá sa v Kyjeve v Ukrajine. Aj moja frajerka Chili mi s tým stále pili uši, takže určite ide o veľkú vec. Čo chcem povedať je to, že sa tam ukážu kategórie ako hiphop 1 vs 1, 2 vs 2, začiatočníci a deti. Ak máte rádi tieto hiphopové žánre, určite si nenechajte uísť The Vibe. Ďalší európsky tanečný sviatok, ba čo viac možno aj svetový, má názov Summer Dance Forever. Informácie o tomto podujatí pomaličky začínajú presakovať na svetlo sveta. Aj tento rok sa to bude diať v online priestore, čo je možno, že výhoda pre tých, ktorí vedia, že fyzicky by sa tam nedostali, tak môžete sledovať a môžete sa prihlásiť aj do betlov. Ale čo je zaujímavejšie je to, že tento rok môžete prihlásiť aj nejaký svoj divadelný kúsok do vystúpenia v divadle priamo fyzicky tam v Amsterdame, ktorý bude streamovaný do celého sveta. Takže ak máte so svojou bandou v šuflíku nejaký zaujímavý projekt, určite to prihláste. Všetky informácie nájdete na webe Summer Dance Forever. Česká tanečná partička 420 People začala vytvárať tanečný content na internete a vy si tak na ich YouTubeovom kanáli 420 People Dance môžete pozrieť napríklad aj rozhovor so skvelou Simou Machovičovou. Ja som si to pozrel a musím priznať, že mňa napríklad zaujímali fakty ako, že tanečník si môže o sebe myslieť, že sa nevie hýbať, alebo že tanečník nemusí chápať takú tú obyčajnú party tanečnú zábavu. Je to veľmi zaujímavá ukážka toho, ako rôzni môžu tanečníci byť. Určite odporúčam načekovať na ich YouTube. Ak si si to ešte nevšimol, slovenská Vogueová diva Monika má vlastnú značku s názvom Identities. Nájdeš si o tom viac aj na webe. Prečo táto značka vznikla a ako vznikla, to nám prezradí už Monika sama. Značku Identities som založila preto, lebo po roku predaja Pussy is a Feeling veci na Instagrame som si všimla, že som spojila komunitu ľudí, ktorí veria v pestrosť života. Už samotný názov prezrádza, že chcem podporovať rôzne identity ľudí a práve preto som sa rozhodla nafotiť prvý lookbook na mojich vlogeroch a priateľoch. V neposlednom rade som túžila posunúť to na vyšší level a vytvoriť si platformu aj pre svoje ďalšie nápady, na ktorých momentálne aktívne pracujem. Tak sa budem tešiť, že sa budete tešiť, čo ďalšie vám prinesiem. A ja len doplním, že kúpou týchto vecí podporuješ LGBTQ+ komunitu na Slovensku, takže dve v jednom, aj pekné handry, aj dobrá myšlienka. Vedeli ste, že ľudia pred 100 rokmi dostali do hlavy za rok toľko informácií, koľko my dostaneme v dnešnej dobe za týždeň? Neviem, či táto informácia je úplne pravdivá, ale dočítal som sa ju v tejto knižke Umenie byť zdravý, ktorú aktuálne čítam. Je to taký môj tip odo mňa pre vás. Zaoberá sa funkčnou medicínou a je to teda taká akože alternatíva k takej tej západnej medicíne, ktorá je u nás najpopulárnejšia. Nechcem hovoriť, že táto kniha je 100% pravdivá, pretože môj kamarát Martin Bossy ma naučil, že na všetky veci treba hľadať v širšom kontexte. Čo chcem však povedať je to, že vás možno prinúti trošku premýšľať nad rôznymi vecami a že možno, že nabúra práve tie stereotypy, ktoré váš život trošku rozlaďujú. Takže odporúčam, veľmi príjemné čítanie a keď to dočítam, pretože vidíte, že ešte som len niekde v prvej štvrtine, keď to dočítam, tak možno niekde dám nejakú recenziu, ale zatiaľ teda budem poctivo čítať každý večer 30 minút. Na SoundCloude tanečnej scény updatenutý výber s názvom Beat Injection. Tentokrát sa o túto šláger parádu postaral ma man a skvelý DJ Michael Knight. Určite odporúčam vypočuť, naklikať si to pekne do hlavy, pretože okrem iného sa na to možno zíde na betloch, pretože je dosť možné, že Michael bude tieto pecky hrať niekde, keď bude niekde hrať. Chápeš?
Executive producer Skaja a kameramanka Lucka Melcerová dali opäť dokopy Show Your Step, tentokrát s poradovým číslom 5, kde nám predstavia tango v krásnych priestoroch galérie Nedbalky. Ako samotní tanečníci hovoria, tango je tanečný štýl, v ktorom sa môžeš zaľúbiť každých 12 minút do niekoho iného. Zaujímalo by ma, ako vypočítali tento interval. Ale v každom prípade určite stojí za pozretie, čeknite a dajte nám vedieť, ako sa vám to páčilo. Už v minulých tanečných newskách som vám spomínal, že sa blíži kvalifikácia na olympiádu v Soči v breakovej kategórii. Kto bude reprezentovať nás, kto bude reprezentovať Čechov, možno aj to sa dočítaš v novom článku, ktorý nájdeš na našom webe a o ktorý sa postarala Dária. No a vám, ako verným fanúšikom a sledovateľom tanečných newsiek, prezradím secret info. Aj tento rok sme zbúchali block party, ktorá sa objaví v troch slovenských mestách: Košice, Žilina, Trnava, 13. až 15. augusta. Informácie budeme dávkovať do sveta pomaličky a priebežne, ale teda zatiaľ si rezervujte tento víkend vy tam na druhej strane, ktorý chcete prísť. Ja sa na vás teším opäť o týždeň. Zdraví otec Mirec a Šmitec.